Martin, a to VP. To je mužstvo. Vy ste moji kamoši a my máme radi muziku. Zavídali chlapi. Som král. Už dosť dobre. Dobre, toto je vlog. Tento sa práve zdrbal. Čauko. Mám trochu problémy a priamom prenose, no tak sa nemôžeme stopnúť. To je pravda. No, dobre. Konečne sa nám stiahlo GTA, či Minecraft. Jemu to nešlo, lebo nemal WinRAR. Dobre. Jaký tam ako gej? A nechci tam ako gej, ja sa chytám inde. Lebo ja som biosexuál. Vieš čo aj ti povedal ten Alexov brat? Že je gej. Že? Kukuk. A že kakát. Poznáme takého malého, my povieme kuku. A on povie? Píp, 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 Kopíp. Kopíp. Dobre, už je to nuda. Tak, čo budeme nočom hovoriť? Dajte lajky, koment. Odbery. Ak budeme vedieť narábať frapsom, budú aj let's play. Kurva, vy ste tu. Tak. Nič nebudete teraz vidieť, ale tú ruku. A na rozlúčenú. No daj to ruku. Dobre, už nás nevidíte? Nevidíte, dobre. Toto je náš song. A to je to. Ako sa to pozeralo? Aha! Na Minecraft budú aj tutoriály. Tu máme aj ten skizrej. A na rozlúčenú už my ideme preč, daj mi tú šubalku. Babku. Čau! Počkaj. Pekná pesnička, ne? Tak na rozlúčenú. Si ešte posral. Ešte.
Tak, čaute, zdraví vás Mighty, Zizi. a toto video bolo Anna. Tak, šťastný nový rok. To už je pekný návod. Čau. Tak čau.